Po dlhšej dobe prichádzame späť s obľúbenou sériou, ktorá sa vo videoformáte teší veľkej popularite. Presne tak, čaká ťa ďalší rebríček toho najlepšieho pod herným slnkom, no tentokrát sme sa rozhodli mierne odbočiť od zostavovania jednotlivých titulov a pozreli sa na 10 najlepších spracovaných protagonistov, ktorí nás prevádzajú úžasnými videohernými zážitkami. Aby to bolo jasné, kvalifikovať sa môže každá hlavná postava, ktorú sme mali možnosť kontrolovať. Ešte predtým nám však nezabudni dať palec hore a ak ti chýba náš kanál v odberoch, hoď si ho tam teraz. Ak máš, tak sa pohodlne usaď, pretože my začíname. Na 10. mieste sa ocitol Gordon Freeman, hlavný predstaviteľ v oboch dieloch legendárnej série Half-Life. Teoretický fyzik je totiž jediným človekom, ktorý dokáže zvrátiť hrozbu zo strany mimozemšťanov z dimenzie Zen. Na MIT očividne nedostal len titul, no naučil sa celkom slušne narábať aj s páčidlom, čo sa mu počas apokalypsy celkom hodí a nie jeden headcrab už mal tú česť s jeho smrťacím nástrojom. Navyše, v druhom diele a následných epizódach ho geniálne doplnil Alex Vince, s ktorou utvoril nezabudnutelnú dvojicu. Úprimne, Gordon je rovnako legendárny ako séria, v ktorej sa preslávil a do nášho rebríčka sa dostal aj napriek tomu, že doteraz neprehovoril ani jediné slovo. Čo už? Osobnosť je osobnosť. Na 9. priečke sa ocitla postava, ktorá dokonale zapadá do chaotického príbehu série Metal Gear. Big Boss sa v pravekých prvých dvoch dieloch vyskytoval ako hlavný záporák, pričom bolo na Snakeovi, aby ho zastavil. Vďaka zvláštnym rodinným vzťahom sa však na začiatku ságy s podtitulom Solid zmenil na akúsi legendu. A aby toho nebolo málo, v 3. a 5. sa zmenil na hlavného protagonistu, ktorého dnes milujeme. Znie to komplikovane? To asi preto, že to aj komplikované je. Popravde, sám Hideo Kojima priznal, že v tom ani on nemá celkom jasno. Každopádne, ukončenia série sa zrejme nedočkáme, keďže sa herný mák po problémoch s Konami musel so spoločnosťou rozlúčiť. Dnes sa nám do rebríčku dostala len jediná žena, no tá naozaj stojí za to. Lara Croft je od nepamäti vekov symbolom nádherných kriviek vo videohrách aj napriek tomu, že sa v 90. rokoch skladala len z niekoľkých geometrických útvarov, si dokázala poblázniť mužské publikum. Neoblavná archeologička okrem krásy disponuje aj obrovskou silou a kamaráti sa so zbraňami, takže sa jedná o ideálnu postaviteľku pre chlapcov vo všetkých vekových kategóriách. Navyše, nevyzerá to tak, že sa slečna Croftová niekam chystá a my budeme s radosťou čakať na pokračovanie. S protagonistami v hutných RPGčkách to býva veľmi ťažké. Vývojári hráčovi dajú možnosť poskladať si celú svoju postavu, ktoré si častokrát vďaka svojim akciám a dialógovým možnostiam vytvárajú vlastný príbeh. Podobne k tomu pristupuje aj Mass Effect s postavou komandéra Sheparda a to sa nakoniec ukázalo ako veľká výhoda. Aj napriek tomu, že BioWare nevedeli, ktorou cestou sa hráči vyberú, dokonca ani pohlavie, ktoré zvolia, podarilo sa im vytvoriť silnú a charizmatickú postavu. Nech sa už na začiatku hry rozhodneš akokoľvek, čakajú ťa hodiny a hodiny zábavy. Od masívnych RPGčiek prechádzame na opačný koniec škály. Ezio Auditore je jednou z najlepších postav histórie Ubisoftu a nebyť jeho, séria o Assassinskom ráde by zrejme nabrala úplne iný spád. Po nevýraznom Altérovi sme sa totiž dočkali charizmatického a vtipného sukničkára, ktorý rieši obyčajné problémy adolescenta, teda obyčajné problémy adolescenta v renesančnom Taliansku. Vieš, veci ako bitky s nenávidenými spoluobčanmi alebo lezenie po historických pamiatkách. To všetko sa však zmení v jeden deň, keď jeho otec a dvaja bratia odvisnú na šibenici a Ezio musí pobiť ešte viac nenávidených spoluobčanov a preliesť ešte viac historických pamiatok. Pritom vykonať pomstu a reformovať slávny zabíjacký rád. No nikto nepovedal, že to bude ľahké. Postupne sa dostávame do druhej polovice rebríčka a tentokrát nám na mužko padla zrejme najnasranejšia a najmrzutejšia postava všetkých čias. Kratos sa na našich monitoroch po prvýkrát ukázal v roku 2005 a hráči PlayStationu sa odvtedy stali závislými na bohovi vojny, ktorý nelútostne počas 3 dielov porážal a brutálne ponižoval ostatných vládcov Olympu. Kratos si však miesto v našom rebríčku vybojoval práve vďaka svojej úžasnej premene v reboote série minulý rok, v ktorom sa ukázal ako prísny, no starostlivý otec syna Atreusa. Práve táto ľudská stránka ho priblížila k srdcia miliónov ľudí po celom svete a štúdio Santa Monica tak dokázalo z mrzutého prďocha spraviť ašpiranta na cenu Tatko roka. Na 4. mieste sa ocitá postava, ktorá sa z celej tejto desiatky berie zrejme najmenej vážne. Nathan Drake, protagonista série Uncharted, je známy svojim zmyslom pre humor, no nikdy nemal problém zašpiniť si ruky nejakou tou starou dobrou prestrelkou. Je pravda, že sa inšpiroval inou postavou v tomto rebríčku a s ranou Larou Croft zdieľal viacero znakov.
Herný Indiana Jones sa vyvíjal spolu so svojou sériou a z obyčajného týpka sa každým titulom postupne menil na dramatického hrdinu plného emócií a ešte väčším zmyslom pre humor. To všetko vyvrcholilo vo 4. dobrodružstve s podtitulom The Thief's End a teraz to vyzerá tak, že sa Nathanov príbeh definitívne skončil. Jeho ďalších dobrodružstiev sa teda dočkáme už iba na striebornom plátne kín. Na bronzovej priečke sa nachádza nik iný než slávny intergalaktický bojovník v zelenej zbroji. Master Chief je tu s nami už od prelomu tisícročí a za tú dobu si spolu so sériou Halo vybudoval kultový status. Podobne ako tomu bolo u Nathana Drakea, aj postava slávneho Johna 117 sa každou ďalšou hrou dočkala väčšej emocionálnej hĺbky a zároveň sa prehlboval aj Chiefov vzťah s umelou inteligenciou Cortanov. Zatiaľ, čo pôvodná trilógia bola sústredená na obrovský konflikt, problémy vnútri nepriateľskej rasy menom Covenant a príšernou hrozbou v podobe The Flood, štvrtý diel sa točil takmer úplne okolo neporaziteľného supervojaka a jeho vzťahu so slúhajúcou AI, pričom záver nenechal jedno oko suché. Druhé miesto zrejme neprekvapí nikoho. Mohli sme sem nahádzať postavy ako Link alebo Mario, ktoré pozná úplne každý, no tento rebríček nie je o tých najznámejších, ale najlepšie spracovaných postavách a úprimne na túto pozíciu patrí jednoznačne Geralt z Rivie. Môžeme však povedať o Zaklinačovi niečo, čo by si nevedel? Mohol by som rozprávať, ako nosí 2 meče a živí sa zabíjaním príšer, alebo ako neustále žongluje medzi viacerými potenciálnymi milenkami a podobne. Geralt je však neuveriteľne komplexná postava, ktorá aj vďaka mnohým knižným predlohám a stovkám hodín na tvojom monitore prešla viacerými životnými prekážkami. Zažili sme jeho vrcholy aj pády a CD Projekt Red nás naozaj prevtelilo do úlohy pravého zaklínača, ktorý však nie je tak úplne bez emócií. Nebol by to však top 10 rebríček, keby sme si nezhrnuli aj nejaké tie čestné umiestnenia, však poďme sa teda v rýchlosti na ne pozrieť. Niko Bellic, slovanský hrdina stratený v Liberty City. Poznáš snáď lepšiu kombináciu? Booker DeWitt, postava, ktorá sa ocitá uprostred všetkého, veľkého konfliktu, lásky aj časopriestoru. BJ Blazkowicz. Dostal s rebootom série novú hĺbku, no zároveň nezabudol zabíjať všade prítomných nacistov. Tak a sme tu. Iróniou je, že na vrchol sa nám dostala jediná postava v rebríčku, ktorá vystupovala len v jednej hre, no úprimne nedalo nám to. Arthur Morgan je tak premyslená postava, že by sa za ňu nehanbil ani Martin Scorsese a doslova nadvihuje latku pre každého ďalšieho protagonistu. Úprimne, zrejme nikto si nemyslel, že by sa Rockstaru podarilo prekonať takú obrovskú osobnosť, ako bol John Marston v jednotke, no vývojári vytvorili antihrdinu, ktorý nás núti premýšľať nad akciami, ktoré sme urobili. Cesta ku sláve a peniazom nie je ľahká, čo Morgan dokonale pociťuje na vlastnej koži a hráčom prináša množstvo dilem a zapamätateľných situácií. Doteraz bezkonkurenčne najľudskejšia a najrealistickejšia postava v hernom priemysle si skutočne prejde svoju redemption a Rockstar len potvrdilo to, že keď raz za čas hru vydá, tak ide o kandidáta na najlepší zážitok roku a vždy ju vybaví skvelými protagonistami. Trojica hrdinov v 5. GTA, Niko Bellic pred nimi, John Marston v pôvodnom Red Dead Redemption či CJ zo San Andreas. Arthur Morgan túto skupinu hrdo doplňuje a preto si vyslúži miesto na vrchole rebríčka tých najlepších herných protagonistov všetkých čias. Dúfame, že sa ti naše video páčilo. Ak áno, nezabudni zanechať like a odber, poprípade napíš do komentára, ktorá postava z hernej sféry je v tvojom srdci najhlbšie. Už čoskoro sa vraciame s novým top 10 rebríčkom a pravdepodobne sa tentoraz pozrieme na tých najlepších záporákov, takže sa máš na čo tešiť. Zatiaľ sa maj a vidíme sa o pár dní.